Ahojte moji milovaní sledovatelia, čitatelia aj poslucháči kanála a stránky God. Tak vás vítam zase pri ďalšej téme, ktorú by som veľmi rada rozviedla ešte aj voľným rozprávaním, pretože síce už sme sa na tieto témy bavili veľmi často a stránka God celá pojednáva vlastne o hraniciach, o tom, aby ste rešpektovali seba, druhých a takisto aj najvyšších a tak ďalej a tak ďalej. Čiže tá najvyššia pravda je kompletné spektrum všetkého, pretože naozaj všade sú roztrúsené tie zrnka pravdy najvyššej a nie všade je dostatok tých zrniek, aby sa aj vhodne pospájali a samozrejme druhá vec je vhodne si to pospájať. To znamená, že naozaj všade len kúsoček tej pravdy a zvyšok nie je úplne pravdivý. A to znamená aj vedieť, poznať jasné hranice, ktoré pojednávajú takisto potom aj o následných rizikách, pretože tie hranice, veď to poznáte sami na sebe, keď prerušíte alebo porušíte teda svoje vlastné hranice, že takéto hranice sú naozaj veľmi tenké. Je veľmi tenká hranica medzi, dajme tomu, normálnosťou a už nenormálnosťou, lebo naozaj aj takéto veci sa dejú. Stierajú sa hranice, ľudia prestali rešpektovať druhých alebo hranice druhých, takisto majú pocit, že môžu čokoľvek a tak ďalej a tak ďalej. Čiže vidíte to na každom kroku, že už naozaj aj to zdravé versus nezdravé sa tak nejak stiera, že teraz sa začína v podstate uznávať pomaly všetko. Dajme tomu aj niečo neprospešné a nezdravé sa začína propagovať veľakrát ako prospešné a zdravé, alebo aspoň normálne, čo už ale samozrejme zase je za hranicou tej normálnosti. A zase, keby sme sa mali baviť alebo chytať za slovička a baviť sa o tom, čo je normálne a čo nie, to je zase o každom nastavení. Takisto ako každý má iné spektrum vnímania toho, čo je pekné, tak takisto každý má iné spektrum vnímania toho, čo je prospešné alebo zdravé a normálne. Lenže v najvyššej pravde sú tieto pravidlá jasne dané a tu si nemôže človek povedať, čo je podľa neho zdravé a prospešné, pretože to, čo je väčšinou pre neho v úvodzovkách zdravé a prospešné, je väčšinou o tom egu. Ego, chtíč, nejaká tá nezdravá túžba, všetko to, o čom pojednáva celá stránka aj kanál God, je o tých hraniciach, ktoré v prvom rade musíte poznať sami na sebe. Tie vaše vnútorné, interné hranice. Takisto, keď niekto vám tiež tie hranice svoje vlastné ukáže, tak je dôležité vedieť ich rešpektovať. Teda rešpektovať hranice toho druhého. Takisto, ako keď vy niekomu ukážete svoje vlastné hranice a je už na ňom, či ich rešpektuje, akceptuje a keď nie, tak samozrejme tam už tá normálna zdravá komunikácia končí. Vidíte to všade. Keď to mám tak polopatisticky hovoriť, tak jednoznačne v najvyššej pravde hranice sú, ale nie každý ich pozná. A nie každý ich chce poznať, pretože to sú dve rozličné veci. A keď už ich niekto nechce poznať, otáča sa chrbtom tým rizikám, ktoré potenciálne existujú a sú to potenciálne hrozby, ktoré dokážu človeka zničiť na duchu a teda aj na tele, aj na srdci. Tak o tom sa veľmi často nehovorí, pretože ľudia nechcú počuť veľakrát tie veci, ktoré ich môžu ohroziť svojím spôsobom v tom pozitívnom, ale zase to je falošný pozitivizmus a ten je nezdravý, neprospešný a sťahujúci. Takže zase treba vedieť rozlišovať medzi tým, čo je skutočne zdravé aj pozitívne a čo už je nezdravé. A to znamená aj falošne pozitívne, alebo teda je to toxické. Toxická pozitivita je už pomerne známy pojem. Takže aj v tomto smere sú tie hranice veľmi podstatné, pretože ja vás učím o týchto zdravých hraniciach. Učím vás o tom, aby ste rešpektovali najvyššie autority, pretože sú skutočné a nie je to len o tom, že vy ste ich, dajme tomu, ešte nevideli, alebo ja neviem, ako povedať to, že aj to, čo nevidíme na vonok, tak to neznamená, že to neexistuje. Takisto je dôležité poznať všetko to, čo prináša nejakým spôsobom aj poznanie, ale aj tá druhá strana mince je o tých rizikách. Pretože chcete mať poznanie, ale ako sa vyvarovať istým veciam, istým chybám, istým omylom, ktoré potom nechcete opakovať. Predsa len miliť sa je ľudské, odpúšťať je božské. To je taká tá klasická veta, ktorá zase trošku nahráva tomu alibizmu, že veď ľudia sa mýlia, je to v poriadku a odpúšťať je božské, to znamená, že Boh vždy odpustí alebo najvyšší odpustia. A zase nahráva to aj tomu benevolentnému prístupu k samému sebe a k tomu, čo odozdávam ďalej svojim správaním.
Takže naozaj veľmi podstatné uvedomovať si svoje jasné hranice. Keď vám je niečo nepríjemné, tak to dáte najavo. Teda mali by ste dať. Vždy máte právo povedať nie, máte právo meniť svoj názor, dajme tomu, vtedy ste to cítili tak, teraz to cítite inak, nikto vám nemá právo vyčítať, že prečo ste to vtedy cítili inak a teraz to zase je inak, keď si niekto na to zvykol a tak ďalej, ale to je tiež o tom je život. O tomto všetkom sme sa už bavili a rozprávali, ale v tej najvyššej pravde je dôležité naozaj poznať tie hranice a uvedomovať si, že každý ich má. Aj tá najvyššia bytosť, alebo najvyššie bytosti. To neznamená, že keď akože pre ľudí zase s čierno-bielým skresleným vnímaním je niečo čierne a niečo biele, a čiže to biele je pozitívne a tam hranice nie sú, tam je všetko neobmedzené, všetko je možné, všetko je dovolené a zase. To je presne tá pasca, pretože nie je všetko dovolené. To by znamenalo, že naozaj aj ľudia sú s najvyššími na jednej úrovni a na jednej linke, ale ako by to mohlo takto fungovať? Pretože najvyšší sú najvyššie autority. A keď už niekto nebude mať najvyššiu úctu a rešpekt najvyššej autorite, ako ju môže mať práve tým, keď si bude myslieť, že je dovolené všetko a všetko mu bude zároveň odpustené. To je tak povediac také nejaké protirečenie si a zase alibizmus v tej najukážkovejšej podobe, kedy naozaj je dôležité vedieť pracovať s informáciami, s poznatkami a tak povediac si obohacovať svoj vnútorný svet, ale aj ten svet celkovo okolo nás, pretože nikto nie je izolovaný, všetci sú prepojení a to znamená, že naozaj v tej najvyššej sfére, najvyššej pravdy a v tých najvyšších autoritách je takisto veľmi prísna hierarchia. Už som veľakrát čítala alebo počúvala nejaké také veci, že hierarchia prečo by mala existovať aj v najvyšších sférach a tak ďalej. Veď to je základný poriadok a rád. Bez toho by nebol poriadok, ale chaos. Čiže vidíme to tu, keďže naozaj hranice sa stierajú, ľudia veľakrát nevedia, či sú doslova do písmena a v týchto hraniciach sa máte aj spoznávať. Spoznávať samozrejme sami seba, ale aj najvyšších. A naozaj, keď je niekto nepokorný a mysliaci, že môže všetko a všetko mu je dovolené, alebo keď už, tak on sa pomýli a teraz mu je všetko odpustené. Kde vlastne je tá spravodlivosť? Vôbec v tomto smere nepojednávame o nejakej spravodlivosti ani o prísnej láske. Potom naozaj je to tu chaos nad chaos a ľudia sa nemôžu čudovať, že svet vyzerá ako vyzerá, ale aj skutočne od jednotlivca všetko závisí, pretože o každom jednotlivcovi pojednáva jeho vlastné vnútro, jeho vlastné ja, jeho vlastné správanie a následne takisto pojednáva o ňom nielen to správanie, ale aj to konanie. A ako si človek môže myslieť, že hranice aj v najvyšších sférach neexistujú, pretože človek v prvom rade sa musí učiť tým hraniciam. Svojich vlastných hraníc sa takisto učí, alebo svojim vlastným hraniciam a takisto sa učí hraniciam tých ostatných. A potom, ako môže, keď najvyššia pravda skutočne existuje, ako môže si myslieť, že v tejto najvyššej pravde žiadne pravidlá neexistujú a všetko naozaj sa beztrestne môže diať, ale takto to nefunguje. Naozaj môžete navštíviť akékoľvek kurzy ezoterické a návštevné všelijaké náboženské sedenia môžete absolvovať a ja neviem čo všetko, ale nikde vám poriadne nevysvetlia, že skutočne treba poznať jasné hranice a to znamená poznať tie rizika. Pretože tu v tomto svete pozemskom sa nejako nepojednáva už o tom, čo sú tie rizika, alebo čo je už rizikové správanie, nebo aj rizikové myslenie. A nie len v tom sebarozvoji, alebo teda v tom duchovnom napredovaní, ale celkovo, pretože duchovné pozemské je zjednotené. Svojím spôsobom jedno nevylučuje samozrejme druhé a všetko so všetkým súvisí aj v tejto sfére a v tejto miere, pretože je dôležité vedieť sa spoznať. Vedieť spoznať samého seba. Tak, ako som už rozprávala veľakrát, najvyššiu pravdu si pustíte len do takej hĺbky, v ktorej dokážete spoznať sami seba. A to jednoducho je veta, ktorá hovorí o všetkom. A takisto treba vedieť, kde je moje miesto, kde sú moje vlastné hranice, ale kde je moje miesto, čo sa týka celkovo sveta. Človek naozaj je tvor mysliaci si, že je najvyšší sudca nad všetkým a nad všetkými a tým pádom sa tá pokora absolútne vytratila. Mnohí pojednávajú o tom, že teda toto všetko je dovolené, ja neviem,
Obklopujú sa falošným pozitivizmom v zmysle toho, že všetko je dovolené, všetky hranice vlastne ani neexistujú, nič neexistuje to negatívne, len to pozitívne a keď už niekto vás upozorní na niečo, tak to je vlastne zlé, lebo to je to negatívne, hej. Ale vás to má v skutočnosti s tým taktom a citom, o ktorom pojednávam takisto, čo sa týka upozorňovania, pojednáva vlastne o tom, že na čo si dať pozor. Keď vás niekto naozaj v dobrom láskavo vystriha, alebo vás iba upozorní, možno 1-2 vetami, tak to neznamená, že je na vás zlý, ale že vás naozaj chce upozorniť na tie rizika. To máte ako s malými deťmi, ktoré učíte, aby sa nepopálili na platni, alebo teda, aby nestrkali ruku do ohňa, pretože sa popália. To je absolútne rovnaký princíp na tom základnom pozemskom princípe učenia rodič a malé dieťa. Hej? A to znamená, že v najvyššej pravde to máte s 1000-násobne väčšími rizikami, ale je ten princíp rovnaký. Nepopálte sa, keď dávate ruku do ohňa. Alebo, ja neviem, dávajte si pozor na ostré predmety, môžete sa porezať a tak ďalej a tak ďalej. A to je vlastne takisto celé o tejto téme. Pretože na tie rizika vás neupozorní v podstate skoro nikto. Lebo on sám, ten dotyčný, nech je akokoľvek duchovne v úvodzovkách vyspelý, taký je akurát len pseudovyspelý a neupozorní vás na tie rizika nikdy nikto takýto, pretože on sám tie rizika nepozná. Ale potom sa takým ľuďom dejú veci nevídané. Naozaj, áno, existujú aj skúšky viery, to je zase iná kategória, ale potom sa dejú presne tieto zastavovania. Ľudia môžu mať nehody, ľudia môžu z nevysvetliteľných príčin, ja neviem, aj ochorieť, môžu mať rôzne zdravotné problémy, aj psychické a ťažkosti rôzneho druhu, potom finančné problémy, nedarí sa im celkovo v tých oblastiach a oni to, dajme tomu, začnú zvalovať na niečo, čo ich presahuje, ale pritom tomu sami ani nerozumejú. V prvom rade sa musíme ponoriť do seba a pýtať sa sami seba, prečo sa mi to deje, z akého dôvodu, či som niečo nepochopil a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ľudia radi si všetko vzťahujú na seba, či je to aj to negatívne veľakrát si vzťahujú na seba, ale zase zabúdajú sa pýtať správne alebo zabúdajú si klásť správne otázky. A keď už si niečo vzťahujú, tak samozrejme len v tom najlepšom, samozrejme superlatívy, to si hneď každý vzťahuje na seba, že áno, áno, ja som úžasný, som dokonalý, som neviem aký, pritom najdokonalejšie bytosti si to o sebe v živote nepovedia a to sú už naozaj znaky pokory najvyššej. Takže ľudia v tomto smere sa naozaj nemajú kam hrnúť, pretože v prvom rade si majú uvedomovať sami seba v tej najkrehkejšej a najzraniteľnejšej podobe. A kedy je človek najzraniteľnejší a najkrehkejší? Práve vtedy, keď uverí nejakej ilúzii, keď uverí nejakej rozprávke doslova o sebe samom, alebo o nejakom jeho akože účele, a tak ďalej, že má nejaký ušľachtilý cieľ, je vyvolený, dajme tomu, a tak ďalej. Skrátka, vtedy uverí najľahšie tej ilúzii a vtedy najľahšie padne do tej pasce. Lebo tie nástrahy sú vlastne o tom, že je jedna veľká nástraha, ktorá má ďalšie a ďalšie také menšie nástrahy a čím viac človek sa do toho ponára, tým viac z tých pascí nad ním zaklapne alebo zaklapne mu tá pasca rovno takým spôsobom, že už sa z nej nevymotá. To je naozaj ako s pavučinou a keď mucha spadne do tej siete, tak sa málo kedy z nej už vymotá. Takže toto sú vlastne tie pasce, ktoré sú veľakrát jak pesť na oko, ale ľudia ich nevidia, nechcú ich vidieť, radšej si nahovárajú vlastne toxickou pozitivitou, tým falošným pozitivizmom niečo iné, ako je skutočná pravda. Miesto toho, aby sa pozreli tej pravde do očí, nech je akákoľvek, či je krutá, alebo je, ja neviem, drsná, tvrdá. Skrátka, tá pravda je vždy pravdou. Ale pravdu aj ja sa vždy snažím hovoriť takým spôsobom, aby si z toho každý zobral to najviac, aby sa najviac obohatil a samozrejme sa zamyslel a trošku sa vystrihal aj tých rizík, aj toho všetkého, toho potenciálneho, čo mu hrozí a čo mu vlastne škodí. Takže naozaj je to na zamyslenie všetko a poznať rizika je dôležité. Pretože tým pádom naozaj máte tú obozretnosť a opatrnosť, ktorá je v tomto rozvoji maximálne dôležitá a podstatná, pretože môže sa človek oháňať, ja neviem, funkciami najvyšších, môže s nimi šermovať od rána do večera, ale keď v tej pokore a bázni a v tom rešpekte a v tej maximálnej úcte nevyslovuje tie funkcie, nehovorí o Bohu naozaj s posvetnou vážnosťou a obozretnosťou nad svojimi vlastnými slovami, tak nemôže nejako prísť k uvedomeniu, pretože
Napríklad ja vám dám taký príklad z môjho dávnejšieho pozemského bytia tu. Ja som naozaj napríklad funkcie archanielov, anielov nejakým spôsobom, alebo Ježiša som neoslovovala pri každej možnej príležitosti. Jednoducho s bázňou a pokorou som sa aj pomaly bála vysloviť tieto funkcie, pretože ja som si neprišla príliš hodná na to, aby som ich vyslovovala. Ale nie preto, že by som sa cítila ponížená, ale skôr svojím spôsobom taká maličká, ale mne to vôbec nevadilo. Ja som to nepovažovala za niečo zlé. To je ten problém, že ľudia, keď sa majú svojím spôsobom akože v úvodzovkách ponížiť, ale to je o tej pokore, tak mnohí idú vyskakovať a idú sa byť do prs, že tak toto určite nie, ja som niekto a nebudem sa tu teraz tváriť, že som neviem aký maličký a som ponížený a Matrix je zlý a všetci sú zlí a Satan je zlý, ale ja som ten dobrý, ja sa tu budem buchať jak opica do hrude, že som uvedomelý, som svetelný pracovník, som vyvolený bojovník a neviem čo. A pritom sám je plný pýchy a pokory, tam tá pokora ani nie je, tam absentuje, ale je plný pýchy a opaku tej pokory. To znamená, že on sa sám utvrdzuje v tých svojich klamstvách práve tým, že sa nechce pozrieť pravde do očí. A to je zase o tých hraniciach, že takíto ľudia majú pocit, že nemajú vlastné hranice, lebo majú neobmedzené možnosti a potom vlastne ani v tej najvyššej pravde nemajú pocit alebo ani potrebu, že tie hranice majú byť, pretože hranice vás upozorňujú na to, kedy prekročíte niečo zdravé, prospešné. Lenže tu v tomto Matrixovom systéme naozaj človek nemal veľakrát šancu ani len sa dozvedieť o tých hraniciach. Nemal jednoducho možnosti dozvedieť sa, čo je prospešné a čo nie, pretože sa tu tak nejak rozšírilo mylne, že všetko je dovolené, keď to naplňa vášho ducha alebo vaše vnútro. A zase je to o tom pocite. Tetelím sa blahom vlastného ega, alebo je to skutočne ten hrejvý pocit zo srdca, ktorý je ale plný bázne, pokory a vďačnosti. To sú dve rozdielne veci. Čiže bázeň, pokora a vďačnosť sa budujú práve vtedy, keď si myslím, že dajme tomu, som maličký v tom svojom obmedzenom maličkom aj myslení, aj vnímaní, aj cítení. Ale môžem sa stať lepšou verziou samého seba práve v tej maličkosti, ako chcete. Alebo teda, skôr by som sa prihovarala tým, ktorí nechcú počúvať, že ako chcete byť svojím spôsobom veľký a neobmedzený, keď neviete zvládnuť svoju vlastnú maličkosť. Tým by som chcela vlastne apelovať na tých, ktorí si uvedomujú svoju maličkosť, ale ja to nemyslím ako v zmysle poníženia. Vždy sa snažím to tak nejak vysvetliť, aby sa ľudia nechytali zbytočne za slovička, lebo naozaj veľmi ľahké sa chytiť niečo a prekrútiť niečo úplne opačne, ako je to myslené. To už je zase o každom. Ale je dôležité si uvedomovať, že naozaj ako chce človek zvládnuť samého seba v tej obmedzenej realite, pretože o tomto je vedieť tie hranice správne ukorigovať, skočírovať samého seba, vedieť rozlišovať. Ako chce človek rozlišovať, pokiaľ je v tomto obmedzenom myslení, vnímaní a cítení, ale zároveň má pocit, teda jeho ego mu dáva pocit, že môže všetko a že vlastne neobmedzený vo svojom prežívaní, aj myslení, aj v poznaní, aj vo všetkom. A pritom človek naozaj vie minimum z toho, čo by mohol vedieť. A keď už aj to vedieť môže, napríklad zo stránky God, tak má pocit, že buď to nechápe, alebo to nechce chápať, alebo to skrátka zavrhne s tým, že toto sú blúdy alebo hlúposti, ale neuvedomujúc si, že tieto hranice skutočne existujú a Matrix nachytá každého práve na tom egu. Nehovorím to nadarmo, že na egu vlastne a na tom chtíči stojí a padá každý človek práve tým, že si neuvedomuje tie jasné hranice, ktoré sú tu pevne dané. Ale nie každý o nich vie a nie každý o nich chce vedieť, ale na konci sa všetko spočítava. A posledný Boží súd nie je sranda. Je to reálna vec, ktorá je pre každého človeka úplne rovnaká, z rovnakých princípov, podmienok. Nech si už človek myslí o sebe čokoľvek. Či si myslí, že vyvolený, alebo že, ja neviem, je niekto, kto patrí medzi 144 000 svetelných pracovníkov, no kde berie tú drzosť, že si toto o sebe niekto vyhlási. Ja takisto o sebe toto nevyhlasujem, nepotrebujem to nikde písať a pritom tí 144 000 svetelných pracovníkov je myslených úplne inač. Sú to bytosti mimo tento čas a priestor, keď už sme pri tom. A už sme sa o tom tiež bavili. Takže to nie sú ľudia, alebo ani nie sú to bytosti s ľudskými telami. Možno,
keď sa ešte vlastne úplne poslednej fáze Božieho súdu vlastne stanú tie veci, o ktorých stále rozprávam a vlastne keď sa začnú naplňať úplne tie osudy ľudí, úplne vo všetkých smeroch a oblastiach a sférach, tak potom vlastne to bude taká výnimka alebo výnimočná udalosť, ale naozaj, kde je tá pokora, keď si ľudia myslia potom toto? To je vlastne zase dôsledok toho, že nepoznám svoje vlastné hranice, nepoznám hranice tohto sveta a času a priestoru a nepoznám hranice najvyššej pravdy, pretože tá skutočne existuje. A potom človek si uletí do výšin ega a spadne dolu z takej výšky, že to už nerozdýcha. Takže o tom to je. Čím vyššie si ulietávame, tým je potom ten pád strmejší a drsnejší s fatálnymi následkami. Pretože ten pád bolí, rozhodne to bolí. Otváranie očí bolí. Najvyššia pravda bolí v tom smere a zmysle, že pokiaľ je niekto nepripravený a má veľa vecí nespracovaných, tak jasné, že ho to bude bolieť. Ale keď už je človek svojím spôsobom aj pripravený v tej pokore, vďačnosti, v tej láskavosti, v tej nie pseudoláske, ale v tej skutočnej láske a pokore, tak ho to bolí o čo vlastne najmenej. A niekedy ho to nebolí potom už ani vôbec, pretože už ho to nezasiahne takým tým spôsobom, že to trafí ako šíp do srdca. Vlastne trafí to jeho ego, nie ani tak srdce. A vtedy sa najlepšie človek čistí. Takže naozaj uvedomovať si hranice, že sú jasne a pevne dané. A vždy nevybočovať z takých tých mantinelov, ale zase nejde o pozemské mantinely ako také. Netreba kráčať s davom, treba vybočovať možno z toho priemeru, že teda ľudia veľakrát kráčajú ako ovce niekam. Hej. Nechcem vlastne urážať ovečky, lebo ovce sú veľmi múdre, inteligentné, zlaté zvieratka, ale vieme, ako vlastne táto metafora funguje. Takže nevybočovať z takej tej zdravej hranice, ktorá je v najvyššej pravde, ale vedieť vybočiť tým správnym smerom a správnym spôsobom, nie egoisticky, pyšne, povyšenecky, samolubo, ješitne, ale pokorne, s vďačnosťou, bázňou Božou, ktorá nie je len nejaký pseudopojem, ale je to skutočná vec. A takisto potom v tej pokore vďačnosti vedieť používať správne a vhodne slova, ako je milujem ťa, ospravedlňujem sa ti, prepáč, urobil som chybu a tak ďalej a tak ďalej. Čiže všetky tieto príspevky už na stránke máte. Naozaj aj to je vlastne o tom napredovaní, že si uvedomujem, že moja dôležitosť alebo moja osobná prehnaná dôležitosť nie je dôležitejšia než všetko ostatné. Človek nie je tak dôležitý, ako si myslí o sebe. Mal by byť práve že v tej pokore a vďačnosti, vedomý si svojho miesta a byť v tej pokore a vďačnosti bez toho, aby sa, ja neviem, nejakým spôsobom teraz ponižoval v depresii, ale skrátka to bral, ako to je. Že sú to fakty. A skrátka zobral to naozaj s tou pokorou. To je skutočná známka pokory a to je skutočná známka toho, že si ctíte a rešpektujete aj iných, nie len sami seba. Lebo veľakrát ani ľudia sami seba nevedia rešpektovať. Samozrejme, to by bola téma na strašne dlhé minúty a ja tu nahrávam vždy len okolo tých 20 minút, ale chcem vám hlavne povedať to, že je hlavné vedieť rozlišovať, čo je egoistické a čo je aj skrytý egoizmus a čo je skutočne prospešné a čistí to srdce, ducha a mysel. To je dôležité. Takže na základe tohto rozlišovať. A potom kľúčová je tá múdrosť, ktorú nadobúdate postupne, ktorou sa naplňate postupne až po okraj, ale to neznamená, že príde level, keď už budete múdri a budete všetko vedieť. Pokora, skromnosť spočíva aj v tom, že vždy si budete myslieť, že ešte stále neviete všetko, prípadne, že čím viac sa dozvedáte a chápete, tým menej viete, alebo jednoducho to je taký zaujímavý aj vtipný paradox, ale ten zase pojednáva o tej pokore a skromnosti. Takže tou múdrosťou univerzálnou sa naplniť a žiť ňou, aplikovať ju vo svojom živote, vo svojom správaní, vo svojich pocitoch, vo svojich emóciách a v rozhodovaní, v postojoch. To je základ. A potom samozrejme sú kľúčové zámery. Zámery univerzálnej múdrosti. Takže s týmto sa s vami lúčim a verím, že teda aj toto rozprávanie sa vám páčilo. A prajem vám ešte krásny deň a som šťastná, že ste.